Ahoj, venuj mi trochu času. Je to dôležité. Dnes sa nás celý svet snaží motivovať, aby sme boli úspešní, aby sme veľa zarábali a žili závidenia hodný život. Sociálne siete nám ukazujú dokonalý život dokonalých ľudí v ideálnom svetle. Keď to ale porovnáš so svojím bežným životom, ktorý je častokrát obyčajný a nie vždy tam máš ten dokonalý filter, veľmi ľahko sa vieš cítiť ako úplný ubožiak. Celý tento komplex ubožiaka sa ešte zomocňuje, keď my si nastavíme v hlave laťku, ktorú chceme dosiahnuť a ktorú podľa nás žijú všetci ostatní a všetci tí úspešní, ale my ju nedosahujeme. Ak sa cítiš podobne, chcem ti povedať, že je z toho cesta von. Tou cestou je Ježiš Kristus. Ježiš ti chce dať plnohodnotný život, z ktorého budeš nadšený. Jediné, čo potrebuješ, je požiadať, aby do tvojho života prišiel. Chceš sa dozvedieť viac? Tak nám napíš.